Čo je to? Kto je to? Prichádza po mňa. Bol to slušný výkon, Kato. Ale myslím, že sme spoločne došli na koniec. Zvolíš si z neho cestu s babelcov? Siahneš po ďalších životoch? Či skúsiš bojovať? Zdvihni ho. No tak, zdvihni ho. Čo sa stalo? Pred očami sa ti vyhajú životy? Nie. Len jeden. Už viac neutekám. Skús to, ak sa odvážiš. Čaká ma zábava. Bien. Muy bien. Mal by si naň dávať lepší pozor. Zoznám sa s dýčkou pre cicušky. Tak poď! Zdvihni ho. Viem, že ťa nikdy neporazím, Lobo. Ale svoj boj o tento život už nevzdám. S kocúrom. Takto som si to nepredstavoval. Všetko si to pokazil. Prišiel som si po arogantnú, trápnu legendu, ktorá verí, že je nesmrteľná. Lenže toho kocúra tu už nevidím. Ži si svoj život, kocúr v čižmách. Zmysluplne. Vieš, že sa stretneme znova. Však. Sí, hasta la muerte. Vieš, keď si povedal, že po tebe ide smrť, myslela som si, že len dramatizuješ. Želanie je tvoje. Nech máš niekoho, komu môžeš veriť. Nepotrebujem to. Mám to, čo som chcela. Aj bez mágie.